Predstavujeme vám produkt s názvom SmartFlip Púzdro, ktoré je vyrobené buď z pravej kože, alebo z kvalitnej koženky, čo je vždy uvedené pri každom produkte. Vo vnútri púzdra sa nachádza plitká plastová kolíska, ktorej alternatíva môže byť gumená. Telefón sa vloží dovnútra, docvakne sa do kolísky, kde potom pevne drží a z púzdra nevypadáva. Kolíska má prístupné ovládacie prvky a tiež výrezy na reproduktor, kameru a blesk. Púzdro sa zatvára magneticky. Alternatívna verzia tohto púzdra obsahuje gumenú kolísku, ktorá je vyrobená z materiálu TPU. Jej výhodou je jej pružnosť, takže kolíska ani počase nepraská. Telefón v nej dobre drží a z púzdra nevypadáva. Kolíska, do ktorej sa telefón vloží, obsahuje všetky potrebné výrezy pre ovládanie a bezproblémové používanie vášho telefónu. SmartFlip Púzdro máme v ponuke pre takmer každý typ telefónu a v rôznych farebných prevedeniach.